Takže, toto je nový iPhone 16e. A toto už nie je žiadny budget telefón. iPhony SE boli kedysi jasne definované ako lacné modely, ale tento kúsok nie. Cena začína na 729 eurách a ak si pridáš lepšiu konfiguráciu, rátať môžeš s cenou okolo 900 eur. Lacný iPhone? No, to už asi veľa ľudí nepresvedčí. Apple sa očividne rozhodol, že už nepotrebuje ponúkať dostupné modely, ale skôr telefón, ktorý vyzerá lacnejšie, no cenou sa už nebezpečne blíži k high-end triede. A to je trochu problém. Navyše, v tejto cenovej kategórii je konkurencia obrovská a Apple tu už nemá takú jasnú výhodu ako kedysi. Je teda 16. hodný svojej ceny, alebo sa oplatí radšej investovať do niečoho iného. iPhone SE sa roky odporúčal ako najjednoduchšia voľba pre rodičov, detí či pre ľudí, čo chceli len nový iPhone za lacno. Kedysi stál 429 eur. Ale 729 pri tejto cene už jednoducho neplatí, že je to budget model. Pre koho je teda tento telefón? Pre ľudí, ktorí chcú iPhone, ale odmietajú minúť vyše 1000 eur. Alebo pre tých, ktorí sa nechcú vzdať Touch ID, ale o tom neskôr. Apple očividne testuje hranice toho, čo ešte dokáže predať ako lacný iPhone. A ak sa pozrieme na jeho konkurenciu, za rovnaké peniaze dostaneš Androidy s lepšími displejmi, rýchlejším nabíjaním a flexibilnejšími fotoaparátmi. Apple teda stavia len na ekosystém a dlhú softvérovú podporu, ale je to stále dostatočne silný argument. iPhone 16e si požičal tvar z iPhoneu 14, ploché hliníkové hrany, USB-C, pribudlo Action Button, no chýba MagSafe. Displej je 6,1 palcový s Face ID, ale iba zo 60 Hz s obnovovacou frekvenciou. V roku 2025? Áno, Apple si myslel, že je to fajn nápad. Pri bežnom používaní si možno nevšimneš ten rozdiel, ale ak si niekedy skúsil iPhone s Promotion za 120 Hz, budeš mať pocit, že sa vrátil čas o niekoľko rokov späť. Aspoň, že rámiky sú tenšie, takže dizajn pôsobí o niečo modernejšie. Pod kapotou nájdeme A18, ale pozor, orezanú verziu s jedným menej GPU jadrom. Je to klasické Apple binning, ale väčšina ľudí si to nevšimne. Hry a výkon v bežnom použití sú na vysokej úrovni, takže v tomto smere nie je dôvod na paniku. Ak si ale náročný hráč, možno by si mal zvážiť niečo výkonnejšie. A hoci sa na papieri zdá, že je to len mierne slabší čip, v dlhodobej záťaži sa môže prejaviť throttling, najmä pri vyšších teplotách. Výkon však stále prekonáva väčšinu konkurencie v tejto cenovej kategórii. Aj keď bez vysokej obnovovacej frekvencie displeja ten extra výkon tak veľmi nevyužiješ, Apple sa s farbami nehral, dostaneš len matnú čiernu alebo matnú bielu. Je to minimalistické, ale aj nudné. A mimochodom žiadne product red. Tento program je preč, aj keď doteraz prinášal peniaze na boj proti AIDS. Smutné. A čo je ešte smutnejšie? Chýba akákoľvek farebná variabilita. Apple sa v minulosti nebal experimentovať s pastelovými farbami či metalickými odtieňmi, ale tu sa rozhodol pre absolútne minimum. Výsledok? Telefón pôsobí lacnejšie, než v skutočnosti je. Aj keď dizajn pôsobí moderne, chýba mu akýkoľvek nádych osobitosti. Jedna 48 megapixel kamera. Na papieri vyzerá ako hlavný snímač z iPhoneu 16, ale v skutočnosti ide o menší snímač s horšou stabilizáciou. Denné fotky, OK. Nočné fotky, menej svetla, viac šumu. Chýba ultraširokouhlý objektív Cinematic Mode a makro. Ak chceš lepší fotoaparát, skoč radšej na iPhone 15 Pro. Apple síce tvrdí, že vylepšil postprocessing, ale realita je taká, že bez kvalitného hardvéru ťa softvér nezachráni. No a zoom? Zabudni, lebo tu máš iba digitálny. Pri najlepšom 2x crop. Apple týmto modelom potvrdil, že základný iPhone stále ostáva len dostačujúci, ale nie výnimočný. MagSafe tu chýba. Stále len starý Qi so smiešným 7,5W nabíjaním. Ak si telefón nenalíníš presne na nabíjačku, nabíja sa smiešne pomaly. MagSafe mohol byť štandard, ale Apple radšej ušetril a donútil ľudí kúpiť si MagSafe obal. Nabíjanie teda ostáva Achillovou pätou tohto modelu, aj keď je fajn, že je tu USB-C, rýchlosť nabíjania cez kábel je stále ďaleko od konkurencie. Apple tu jasne urobil kompromis, aby si ľudia radšej kúpili drahšie modely.
Kúp tento telefón len ak máš iPhone 11 alebo starší model a chceš novší vzhľad s lepším výkonom. Ale ak rozmýšľaš nad iPhoneom 16e a iPhoneom 15 Pro za rovnakú cenu, vezmi 15 Pro. Lepší displej, lepšie fotoaparáty, viac funkcií. 16 je tu len na to, aby ťa Apple dotlačil k drahšiemu modelu. A keď si uvedomíš, že za podobné peniaze môžeš mať telefón s lepšou výbavou, začne sa ti zdať, že tento model je skôr kompromis než výhodná kúpa. Takže toto je iPhone 16e, najlacnejší nový iPhone, ale už nie lacný iPhone. A to je vlastne jeho najväčší problém.